Andrej, ty jsi zmiňoval ve své přednášce ownership. Kdy jsi to odpal hned touhletou věcí, touhletou povahou, kterou vlastně chceš po svých zaměstnancích. Co pro tebe ownership je? To je pre mňa od tých ľudí naozaj to najdôležitejšie, čo od nich chcem. Ale ako som v tej prezentácii hovoril, ja im musím dôverovať a keď oni už vidia, že im dôverujem, tak sú ready presne na ten ownership. Fakt brať zodpovednosti a ja tie aktivity, ktoré u nás v agentúre máme, rozdielujem na strašne nízke granularity. Tak ako som hovoril, každý jeden systém má svojho head of, každá, povedzme, nie na niektoré typy kampaní máme head of ľudí a fakt, keď tí ľudia vedia, že niekto sa nech spoľahne a ja sa tak som predstavujem a tak si myslím, že to funguje, lebo u mňa to tak bolo. Keď ten Andrej sa spolieha na mňa, že ja som ten, kto to má vedieť, tak podľa mňa majú v sebe tú, neviem, ako sa tá emócia, alebo tá vnútorná vec, ktorá ťa poháňa, ako sa to povie, ale fakt sami to chcú proste drive, lebo cítia, že niekto sa proste na nich spolieha v tej veci. Takže taký ten samomotor, ktorý ich v tom naštartuje. A pre mňa je to fakt extrémne dôležité.